V dnešnej kapitole si ukážeme vzor, ktorý bude vyzerať takto. Je to veľmi obľúbený vzor na detské veci, na šaliky, na vestičky, na deky, na vankušiky. Je to jednoduchý kockový vzor, ktorý sa skladá z 5 očiek hladkých, z 5 obrátených. Výška riadkov, počet riadkov 6, 7, 8. Tak, aby vám sa vytvorila kocka. Každá vlna je inej hrubky. Záleží na vás, či dáte 6 hladkých, 6 obrátených. Aké veľké kocky chcete, také veľké si spravíte počet očiek. Dáme to. No, takže my budeme robiť na 5. Čiže urobím na 5 očiek a na 6 riadkov. Začneme krajovým, ktoré upletieme a ideme hladko 1, 2, 3, 4, 5. Teraz si otočíme 1, 2, 3, 4, 5 a zase 1, 2, 3, 4, 5. No automaticky musíte mať nahodených toľko očiek, aby sa vám to delilo tým počtom očiek, koľko chcete robiť. Čiže ja mám 5 očiek, deliteľný vzor, počet očiek na ihlici, násobok číslo 5. Čiže 15, 25, 35, 45 a tak. Čiže ďalší riadok začneme obrátenie. Utiahneme a ideme 4, 5. Teraz to prehodíme na hladko, lebo ide hladké očko, čiže večko, ako som ukazovala predtým, nie rubok. A ideme 1, 2, 3, 4, 5. A zase obrátená strana, lebo je tam rúbok. To hneď budete vedieť, ktoré očko máte robiť, to vidno, ktoré očko nás nasleduje. 3, 4, 5. Čiže máme tam naspäť, to sú 2 riadky. A ideme ďalej, už sa vám vytvára taká pološachovnica pomaličky. Čiže ideme hladko upletieme, utiahneme 2, no poď 3, 4, 5. Otočíme si, jedno obrátené, druhé, tretie, štvrté, piate. A zase jedno hladké, druhé, tretie, štvrté a piate. Otočíme si. Nasleduje 4. riadok. Už sa nám začína rysovať pekne. Takže robíme obrátené očko, utiahneme. Pekne na to treba dodržiavať, aby pekne išli všetky utiahnuté, lebo aby neostali také nejaké bočné také uška, ktoré potom sa zle zašívajú a vidno to pri zošívaní predného zadného dielu, treba na pulovriku, že vidno, že to očko je voľnejšie alebo pevnejšie a už to zošívanie nie je také pekné. Zase hladko. Budeme mať 4. riadok. Pozrieme sa na to, ako sa nám vytvára kocka. To keď začínate, aby ste vedeli, na koľko riadkov to máte mať. Ja to väčšinou robím na 6, ako párny počet riadkov, áno. Zatiaľ je z toho obdĺžnik, ale keď urobím ešte 2 riadky, bude z toho kocka. Takže urobíme si ďalšie 2 riadky, čiže akože keby lícnú stranu. Tento vzor je dobrý z obidvoch strán. Že máte jedno, že ktorá je lícna, ktorá je rubová, lebo oni sa otáčajú zrkadlovo. Je to vhodné aj vtedy, keď napríklad sa robí vestička, ktorá nemá lemovanie ani golier, ale sa robí ako obdĺžnik predný diel a dá sa vyhnúť klopa akože kvázi do opačnej strany, čiže takto, a dá sa dať gombiček a zrkadlovo tie kocočky vlastne budú aj z lícnej, aj z rubovej strany pokračovať, áno, že netreba robiť žiaden vzor. Taká retro vestička, taká jednoduchá. Maximálne sa zadný diel trošičku ohačkuje, že sa spevní pevným očkom, aby to nejak sa ukončilo, lebo tam vidno uberanie. Aj to preberieme, uberanie, priberanie, dierky a všetky tie veci. Vám čo poukazujem.
No, a teraz sme na lícnej strane a sa nám vytvarovala pekná kocka. Čiže 5 očiek hladko, 5 obrátko, 5 hladko. Na počet riadkov 6. Čiže máme 1 rúbok, 2, 3, 4, 5 a 6 je na jehlici. Takto si pekne zrátate riadky. Natiahnete si to a idete. 1, 2, 3, 4, 5, 6 riadok máte. A teraz budeme otáčať, budeme ich meniť, aby sme urobili si šachovnicu. Čiže prvé očko urobíme, tam, kde bolo hladké, urobíme obratko. Utiahneme. 2, 3, 4, 5. Tu vidno, že sa nepomýlite. A teraz tu opačne. Hladko do obrátenej strany. 2, 3, 4, 5. A zase obratko. 1, 2, 3, 4, 5,